Ako na vás vplýva reklama? Reklama? Ani nejak. Niekedy je to taká chytlavá muzika v tej reklame, tak to mi stále ide v hlave. Už si kúpila niečo, čo si videla v reklame? Asi ani nie. No, tú legendárnu reklamu. Vďaka reklame, áno? Že ťa to tak lákalo? No vždycky, keď ide tá reklama v telke, tak vždycky dostane ochuť. A kde všade vnímaš, že je reklama okolo nás? Mobile, televízore, novinách a tak. Čiže na sociálnych sieťach, tam na teba niečo vyskakuje asi stále, že? Ako, že ti chcú niekto niečo predať. Áno. Čo najčastejšie sa ti tam zobrazuje? Čo také? Ako v lekárni a také veci. A nakupuješ v lekárni vitamíny? Nie, všetko mama, keď niečo. Aj si niekedy povedala, že mami, videla som takýto vitamín, mi tam vyskočil, chcela by som ho skúsiť. Stalo sa to niekedy? No, vitamíny nie, ale niečo iné. Tu máme to raz doma, ale nepamätám sa čo. A na teba ako vplýva reklama? Neveľmi často pozerám reklamu. A napríklad na sociálnych sieťach, tam vidíš, vnímaš reklamy? Mám. Napríklad reklama tento jedlo. Takže rada ješ? Veľmi, veľmi. Aký má na vás vplyv reklama? Reklama je najväčšie svinstvo na svete, ktoré neuznávam ja. Čo vás na tom najviac rozčuluje? Všetko väčšinou. Všetko. To sú marketingové ťahy. Ináč aj Vianoce sú tiež o týchto ťahoch. Na tom zarobia obchodníci a čo už. Tak oni asi chcú dať vedieť, že čo všetko majú v ponuke a myslíte si, že sú pravdivé tie reklamy, že keď aj niečo... Kúpili ste si niečo vôbec takto, že čo bolo v reklame, sa vám zapáčilo? Nikdy, nikdy. Ani žiadny čistiaci prostriedok? Nie, vôbec. Čiže aj vy, keby ste sám boli obchodník a niečo predávate, nedali by ste si reklamu nikde? Ja som robil 30 rokov živnostníka, ja som nemal nikdy v živote žiadnu reklamu. Čo je teda podľa vás najlepšia reklama, keby sme sa nebavili o tej televíznej alebo v rádiu? Najlepšia reklama je napríklad dobrá práca a zodpovednosť. Aby si to ľudia potom odozdávali. A dobrá ponuka, hej. Ľudí treba presvedčiť, konkrétne sa dívame z očí do očí a nie dávať plagáty alebo také. Jednoducho neuznávam to. A vadí vám to aj tak treba, že keď pozeráte telku a nejaký film a zrazu tam je asi takáto blog reklám? No, nepozerám to vôbec. Neodídem od toho, ale ja si väčšinou, keď je dobrý film, tak ja si to nahrám a potom si to pretočím bez reklám. Alebo dneska máte aj bez reklám programy, takže... Dá sa to. Jasné, jasné. Dobre. Ježe, ako na vás vplýva reklama? To, čo ja viem, niektoré si rada pozriem, ale niektoré sú akože nie pre mňa. A ste si už niečo kúpili, že, také, že ste to videli v reklame a povedali ste si, och, tak to idem teda vyskúšať, vyzerá to dobre? Nie, to ešte nie. Žiadnu drogériu, napríklad čistiace prostriedky? Nie. A nevyrušuje vás reklama, keď je medzi treba s nejakým filmom alebo seriálom? Nie. Pozriete si? Pozriem si. A keď sa vám reklama páči, vravíte, že niektoré sa vám aj páčia, že si rada pozriete, čo sa vám na nej páči? No tak, ja neviem. Hudba. Viete čo? Tak hudba, jasné, že hej. Ale... No proste rada si pozriem aj reklamu. Čiže nevadí vám? Nevadí mi reklama. Niektorí nadávajú na to, ale mne to akože nevadí. Predstavte si, že by ste treba z niečo chceli predávať. Dali by ste aj vy si reklamu, napríklad do telky alebo do rádia? Nie. Iba tak by ste to... By som skúsila. Dobre. Ako na vás vplýva reklama? Reklama? Vôbec si ju nevšímam. Vidím ju, ale nejako nejdem podľa reklamy vôbec, nedržím sa podľa toho. Nikdy sa vám nestalo, že by ste si povedali, aha, toto vyzerá dobre, to si pôjdem kúpiť, vyskúšať? Nie, nikdy. A podľa čoho vyberáte, keď chcete vyskúšať niečo nové, nejaký nový produkt, alebo ja neviem, čistiaci prostriedok, alebo oblečko? Tak podľa toho, to není až taký produkt, že by bolo treba to každú chvíľu kupovať. To mi vydrží častokrát aj celý rok, čistiaci prostriedok. A už máte teda svoje overené a nedáte na nejaké novinky. Není nad ocot a
kyselinu citrónovú a sódu. A počúvate rádio, že by ste tam niekedy započuli nejakú reklamu? Či ste si to všimli, či sú reklamy? Počúvam, áno. A tam sa vás niekedy zaujala nejaká reklama? Tak vôbec tomu nevenujem nejakú pozornosť, vôbec. Ja musím len to kupovať, čo nutne potrebujem, pretože z dnešného dôchodku sa nedá veľmi vyberať. Viete, reklamné veci. Ako na vás vplýva reklama? Vnímate reklamu vôbec buď v telke alebo v rádiu? Tak pokým je pekná reklama, že sa mi páči, tak ju určite vnímam, že ma zaujme, že sa možno že pozriem aj na internete na tie výrobky, ale väčšinou preskakujem, keď sa dajú reklamy. A keď sa nedajú, že vám tak pozeráte film a zrazu jedna reklama za druhou, tak to vydržíte? Tak buď vydržím, alebo prepínam za ten čas na niečo iné. A ste si už niečo kúpili takto, že ste videli v reklame a povedali ste si, že idem to vyskúšať? Asi ani nie. Mm-mm. Nejaké čistiace prostriedky nie. Napríklad? Nie. A na základe čoho sa rozhodujete, keď si chcete niečo kúpiť? Niečo, čo treba ste predtým ešte nemali? Tak buď sa opýtam predavačky, čo, aký má na to názor, či má nejaké skúsenosti. A väčšinou ma v terajšej dobe zaujme cena. A keby ste vy chceli niečo predať, dali by ste si reklamu niekam do telky alebo do rádia? Ja si myslím, že pokým je ten výrobok dobrý, tak sa predáva aj bez reklamy. No aby sa o vás ľudia dozvedeli, že ho vôbec máte. Tak keby som to mala predávať v takomto malom, ako sme tu, tak určite si to ľudia povedia. A podľa skúseností už sa potom predáva. A predávate napríklad aj na internete nejaké veci, ktoré už treba zvýraďujete, alebo knihy? Nie. Že nemáte tam skúsenosť so žiadnou reklamou? Nie.